2. augustovú sobotu bolo letné kúpalisko na sídlisko 3 v Prešove dejiskom novinárskeho športového dňa Škrabal Day 2013. Podujatie pripravila regionálna organizácia Slovenského syndikátu novinárov Prešove. No, dnes sme si dali taký letný športový deň, trošku zrelaxovať, trošku sa pobaviť s priateľmi. Zahrali sme si volejbal, čo bolo aj dosť náročné pre nás nešportovcov, ale sme radi, že takto to vyšlo pri úplne skvelom počasí s výbornými ľuďmi v krásnom prostredí. Otcom myšlienky a hlavným organizátorom bol Patrik Tomič. No, tých 100 kg rozhýbať na tom piesku, to dá zabrať. A myslím si, že to bol zážitok, ale nie zo športu pre divákov. Ako divák sa baví. A my sme sa potrápili, máme zo pár odrenín, zranení, zopárkrát sme chytali po dychu. Ja som bol pasovaný skrz svoje zranenie, zlomenina lakťa ľavej ruky do pozície rozhodcu na volejbalovom zápase, ktorý mal svoju patričnú úroveň. Snažil som sa počas neho meniť pravidlá trošku aj tak, aj doplňať pravidla, aby bol zápas čo najzaujímavejší, čo najnapínavejší, čo sa mi aj podarilo, lebo nakoniec sa rozhodovalo až v treťom sete, až v napínavom tiebreaku. Novinári i spolupracovníci médií si užili tento deň aj s rodinami. Deti i dospelí si mali možnosť zaplávať, zahrať plážový volejbal či stolný tenis. Myslím si, že ľudia sa bavia, je to ono, tak to má byť a verím, že budeme pokračovať pravidelne. Na akcii sme zastihli aj hlavného kontrolóra mesta Prešov. Prišiel podporiť vlastne neoficiálnych svojich kolegov, pretože existuje oficiálna kontrola a ja považujem novinársku obec za 7. veľmoc a za veľmoc veľmi dôležitú, pretože ona vlastne kontroluje to, čo sa nielen tu v tomto meste deje. Česť víťazom a sláva porazeným, či naopak?